o to stačí, poviete, hej? OK. Sláva Ti, Pane Ježišu. Chceme Ti ďakovať, Pane, za Tvoju milosť, za Tvoje slovo. Chceme Ti ďakovať za tento čas. Chcem Ti ďakovať za mojich bratov, sestru, za mojich súrodencov, ktorých si mi dal. A vďaka, Pane, že toto môže byť Tvoja rodina v Kristu Ježišovi, ktorá bola vykúpená, ktorá bola zachránená a verím, že chceš zachrániť naďalej, Pane. Už tu vidíš, Pane, ľudí, ktorí budú zachránení. Už tu vidíš, už tu je urobené to, čo chceš robiť, Pane, halleluja, lebo niečo je, čo spočíva v tvojom srdci. Ja sa modlím za to slovo, ktoré dneska je, Pane, aby si hovoril ku každému, aby mali uši, ktoré počujú, Pane, a ducha, ktoré príjme a môžu prijať, Pane, z toho, čo chceš dneska povedať, Pane, aby každý pochopil to, čo majú v Tebe, v Kristu Ježišovi. Amen. Halleluja. Dneska nebudem to odkázať, lebo náš čas je trošku taký, lebo chceme sa dneska aj modliť. Chceme sa dneska modliť. Včera sme mali post, niekto ešte dneska má tiež post. Hej, chceme sa modliť, lebo veríme, že Boh je ten, ktorý tiež odpovedá. Ja si myslím, že tam, kde je živá cirkev, tam je živý Boh. Inak sa to nedá povedať. Halleluja. A dneska chcem hovoriť s vami o tom, kto sme a čo máme v Kristu Ježišovi. Chcem vám povedať, že to, čo máme v Kristu Ježišovi, prečo mi behá? Prepačte. Už nepoveč. Tu ešte nevieme. OK. Každý kresťan, ktorý prijal Ježiša Krista, lebo aby si sa stal kresťanom, skutočným kresťanom, o čom opisuje Božie slovo, nie je iná alternatíva, len tá, aby si prijal Ježiša Krista. Vieš, niekedy budeš hovoriť o Bohu, vieš, ja som evanjelik, ja som katolík, ja som toten alebo toten. Ale skutočný kresťan musí ho nasledovať Božie skutky. Poviem vám jednu vec. Ten, ktorý nepozná Pána slova, nepozná ani Pána skutočnosti. A práve to chcem dneska hovoriť o tom, že to sme a čo máme v Kristu Ježišovi, lebo každý jeden, ktorý prijal Ježiša Krista, ktorý je kresťan, potrebuje vedieť, že čo má a že kto je v Kristu Ježišovi. Cez tú vec, alebo cez ten čin, alebo skutok, sme prijali novú identitu nášho života. To, že už môžeš povedať, ja som v Kristovi a viem, že Kristus je vo mne, tak ako Pavol hovorí, už si dostal novú identitu. Už máš novú identitu. Už si nepovieš, že ja len verím Boha. Ale ja ho poznám, halleluja. Je iné niečo veriť a je iné niečo poznať. A práve sme dostali božskú identitu, povedz. Božskú identitu. Inými slovami, sme prijali DNA. Vieš, akú DNA? Ducha Svätého, halleluja. Ducha Svätého. Bez Krista človek je stratený. Bez Krista aj to, čo si myslíš, že máš, nemáš. Aj to, čo si myslíš, že máš, nemáš. Lebo všetko, čo dáva Boh, je v jeho synovi. Sám som ododel i andeleského člena Ježiš Kristus. Amen? Takže naša identita je v Kristu Ježišovi. A slovo Božie nám dáva správny popis o tom, čo máme a kto sme v Kristu Ježišovi. Ty už musíš vedieť jednu vec. Keď si sa rozhodol s Kristom chodiť,
ty máš novotu života. Ty si niečo súhlasil, vieš o tom? Keď si povedal, Pane, príď do môjho života, stal sa môjim pánom, ty si povedal, že Ježiš Kristus je tvoj pán. A s tým si prijal a si súhlasil, že chceš žiť tak ako pán. A každý bude hľadiť, že si iný. Každý bude pozerať na to, že už nie si starý Tibor, že už nie si starý o Joškus, už nie si starý Joško, už nie si starý Ďusli, už nie si stará Marča, ale ste boli umytí v Kristu Ježišovi, cez jeho obeť, cez jeho krv. A práve to je to posolstvo dneska pre teba, aby si vedel, čo si v Kristu Ježišovi. Vieš čo? Poviem ti jednu vec. To je také silné puto božskej lásky o tom, ako Boh o teba premýšľa. To, čo Boh o teba hovorí a to, čo Boh aj spravil. Že ho povedal, tu týkava Andrej Biročo. Tu týkava Andrej Biročo. A my čas týkava Andrej Tute, halleluja. Lebo Ježiš Kristus povedal, tento vidí môj oca, vidím ja. Lebo tak, ako Otec je vo mne, vy ste vo mňa. Tak, ako Otec je vo mňa, vy ste vo mňa. My si to musíme radikálne pripomenúť. My musíme vedieť, kto sme v Kristovi. Že už nežiješ starý ľudko. Že hovoril o svojej pýche. Že bolo jeho ego, to som čo som. Nebol si nič. Vieš, čo si bol? Si bol špinavý. A ľudia pán nás. A on sa tu nemal som svojich handel. A tam ľudia pán nás. On opäťa. Kampere ste tovel. Kampere ste tovel. A my ďalá soha. Víre časté relatéha. Halleluja. A to Boh povedal, treba ho umyť. Štím, prosím ťa. S krvou Baránkovej. Veríš tomu, že Ježiš Kristus zomrel za teba? Veríš tomu, že Kristus zomrel za teba? Potom je to pre teba, halleluja. Je to pre teba. Sme Boží deti. Sme Božie vlastníctvo. O chvíľu sa dostaneme. Čo všetko máš Bohu. A keď nemáš, príď si to prosím ťa zobrať. Lebo Boh ti to chce dať. Obrem na galu veľa na túte. Boh neschováva to pre tebo, ale chce ti to dať. A ne za teba. Ale tuke. Aj Pán musí nás vyštekrať, že ale soske, lebo mekeďom Ivan. To ti Boh hovorí na ne Krista, halleluja. Ja som dokonal. Ježiš povedal, ak myšli dokonané je. A tam človek nemôže ani pridať, ani odobrať. Vieš prečo? Lebo Boh videl vo svojom synovi teba aj mňa. Boh videl vo svojom synovi, prosím ťa, teba aj mňa. Nešpekulujme, prosím vás, Bohu. Nebuďme takí arogantní. Takí. Humanistický, presne. Humanistický, vieš, čo znamená humanizmus? Že seba chceš ukázať, na seba myslíš. A tí, ktorí sú okolo teba, nie je nikto nič. Musíme byť živí Bohu. Halleluja. Diabol ti chce tú identitu zobrať. Chce ti zobrať to ten DNA, ktorý bije v tebe, halleluja, skrze Ducha Svätého. My sme napojení na ňom. Cirkev Božia má byť napojená na Ducha Svätého, aby mohol brať z tohto života. Prosím ťa, keď robíš rozhodnutia vo svojom živote,
Daj to pod Božím slovom. Vyberni Bibliu, prosím ťa stavať. Daj to pod Božím slovom. Lebo to je veľmi dôležitá vec. To je veľmi podstatná vec pre teba. Potrebuješ vedieť, čo o mňa hovorí Boh. Potrebuješ vedieť, čo o mňa hovorí Boh. Že toto je tá Božia pravda. Aby si vedel, čo hovorí odo mňa Boh. Ako každý jeden by sme mali vedieť, kde je tento zápis. Ako každý jeden by sme mali vedieť, kde Boh o tebe hovorí. Boh to hovorí vo svojom slove. Boh to hovorí cez jeden druhého k nám. Lebo v nás je Kristus, halleluja. Keď vidíme jeden druhého, bratia a sestry, musíme vidieť jeden druhého, kto nás je. A to všetko, čo máme Bohu. Príjme veci, ktoré nám dáva Boh. Príjme tieto veci, ktoré nám dáva Boh. Čo máme v Kristu Ježišovi? Žiadosti sú veľké, ja viem. Každý jeden prechádzal. Dokonca apoštolovia prechádzali žiadosti svojho tela. Každý jeden. Pavol napomínal zbory, že už vtedy ste mali byť inými slovami, teraz interpretujem toto slovo, ktoré Pavol povedal. Ale nemôže vám dať ako iné, ako iného. Lebo Pavol vedel, kde sú. On vedel, kde každý sa nachádza. A čo myslíš, tento bod, ktorý je živý? On nevie, kde sa nachádzame každý jeden. Či on nepozná tvoje srdce? Či nevie, ako ty premýšľaš? Chvála sa na haj. To sme, čo máme v Kristu Ježišovi. Príjmame nový život. Nový život. Božský život. Zoes. A to máme napísané. Andrujan 3.16. Avke odoklamňa za svetu, tak Boh miloval tento svet, že dá svojho jednorodeného syna, aby každý, počul si, každý môže uverieť. Aby každý to uverí, aby nezahynul, ale aby mal večný život. Takže čo máš v Kristu Ježišovi? Čo máš v Kristu Ježišovi, prosím ťa? Presne tak. Večný život. Večný život máš v Kristu Ježišovi, halleluja. Chcem ti povedať jednu vec. Toto je večný život, o ktorom hovorí Ježiš, lebo ten život je on sám. On povedal, ja som život. Ja som život. Toto je život. Adak živíte naši mortalis. Lebo adak živíte koľko odol. A milosť Božia je, že Boh ti dáva tento život. Že aj keď zomrieš, ty žiť budeš. Aj keď zomrieš, ty žiť budeš. On nehovorí o tomto tele. On nehovorí o tomto tele. Ale o tvojej duši ducha. Takže tento večný život, čo nám dal Boh v Kristu Ježišovi, nie každý ho má. Nie každý ho má. A jasne hovorí Božie slovo, ten, ktorý ho nemá, nie je jeho. Ten, ktorý ho nemá, nie je jeho. Ale Korab, ešte Korab, na loď boli dvere, urobil Noah dvere, také veľké dvere. A dneska ten Korab, ako Ježiš, hovorí otvorenie. Každý, kto sa môže prísť s ňou, aby prežil. Nie každý vchádza do tohto korabu. Aj keď ho vidí pred očami. Aj keď ho vidí pred očami. Videl si film Ježiš. Videl si ho pred očami. Počul si možno o Ježiša. Ale to nestačí. Aj ľudia videli korab, ktorý Noah staval.
Vieš o tom? Ľudia videli, ktorý Noach vstal, čo Boh mu povedal. Ale stačilo to? Nestačilo to. Presne tak. Nestačilo to. Ľudia tam nechádzali. Zatvrdili srdce nám, tak ako dnes. Nie každý prichádza do koránu. Nie každý prichádza do Božieho kráľovstva. Nie každý. Dokonca až tak sa ďaleko dostanú, že kresťania, ktorí vošli do tam, prichádzajú von tam. Ale korab je ešte otvorený. Je otvorený, aby mohol každý s tým prejsť. Aby mohol prísť von. Takže máme večný život. To je to, čo nám Boh dá. To je to, čo máme v Kristu Ježišovi. Ten večný život. Ďalšia vec, ktorá je, aleluja, Rímanom 5.5, že Boh vydá svoju lásku do našich srdc prostredníctvom Ducha Svätého. Nie každý má v sebe Božiu lásku. Nie každý. Aj keď miluje človek, ale nie je to Božia láska. Božia láska je úplne iná ako človeková láska. Človeková láska vie zavidieť. Robí veci, ktoré Bohu sa nepáčia. Ale Božia láska je úplne iná. Jeho láska je agape, bezpodmienečná. Miluje ťa takého, aký si, aj s tvojimi chybami, s tvojimi vecami a ťa príjma Boh. To je Božia láska. Povedz mi ako človek, či človek môže niekoho prijať, ktorý ho hreší, ktorý mu ublížil, ktorý ho zranil. Ty mu povieš, poď ďalej. No teraz Kristu Ježišovi, tí, ktorí si znovu zrodili, mal by si to urobiť, lebo to by urobil Ježiš. Ale hovorím o láske. O láske sa mi malšisteli. Tiež ako by si robil? Zub za zub. Ako starý zákon je to. Zub za zub. Ale Ježiš urobil úplne iný opak. Vieš, ktorý? Že povedal, Otče, odpusť, lebo nevedia, čo robia. Otče, odpusť. A jeho následníci, ktorí ho nasledovali, tiež keď prichádzali súženia, ukameňovanie, ukrižovanie a tak ďalej. Otče, odpusť, lebo nevedia, čo robia. Viete, čo hovorili? To, čo hovorili ich Pán. To, čo hovorili ich Pán. Prečo? Lebo toto láska bola vyviatá v srdce skrze Ducha Svätého. Toto láska premohla tento svet, hovorí Božie slovo. Ježiš hovorí, že ja som premohol tento svet. A ty nemôžeš nič prejsť, keď nebude Božia láska. Lebo nebudeš mať sílu, nebudeš mať moc. Nebudeš mať moc, aby si prešiel. Ale s ním sa to dá. Halleluja. Amen. Ďalšia vec, ktorá je veľmi kľúčová vec, čo sme ešte prijali. Boh nám dáva Kristova myseľ. Bola ti daná myseľ Ježiša Krista. Ty vieš, ako premýšľa Otec nebeský. Ty vieš sa rozhodnúť s Pánom. Ty sa pozeráš už teraz na veci ináč ako predtým. Tak by to malo byť. Ale vieš, ďalej ti príde ako, vieš čo, ty nie si dokonalý. Ty môžeš trošku toto robiť, ty môžeš trošku tamto robiť, ty môžeš trošku toto robiť. Ale to nie je pravda, že my to musíme robiť. Nie je pravda. Lebo On nám dal, aby sme vedeli rozlišovať veci, ktoré sú od Boha a ktoré nie sú od Boha. Ďalšia vec, ktorú Boh nám dal, naše tela sa stali chrámom Ducha Svätého. Vieš, čo to znamená? Že ten, ktorý príjme Ježiša Krista, alebo prijal Ježiša Krista, že Boh v tebe si urobil chrám. Videl si tým Ježiš, keď prišiel pred chrámom a tam boli kľúči, ktorí tam predávali. Videl si, čo urobil? Delikani chorí. Rozvážia. Sotu me quieren gritar de chrámova. Čo mi
nerobíte z môjho otca chrámu. Lebo Ježiš vedel dobre, o čom hovorí. Ale potom povedal následujúcu vec. Viete, ktorá bola? Viete, ktorá bola? Ktorá? Presne tak. Zbúrajte tento chrám a za 3 dní ho postavím. Vieš, o kom to hovoril? Čo? O kom? Nie o sebe. O kom? No, viete, o kom hovoril? O teba. O teba hovoril. O teba hovoril. Zbúrte tento chrám a za 3 dní ho postavím. Oddo che sono sacramenti, alleluia. Preto musia, každé rytiny, každá modla musí ísť preč našeho života. Všetko, čo sa Bohu nepáči, lebo vieš, čo ti príde Boh, aj Sokoľami na vás, Zapagela. A brátka, Sokeres. Sokeres! Ale Perez má kávez, Baranes má. A ode čas načos, ode čas, keď sme lipe, na samom svedectvo. Žijete ako pohania. Prvý z Petra. Jednoduché. Či nemá chrám Boží byť svätý? Či nemá byť chrám Boží svätý? Ja vám poviem. Niekedy preto nie sme poženaní. Niekedy preto nemáme poženanie. Niekedy čakáme od Pána, Pane, lebo potrebujeme. Ale